podniknúť. Dobre, pán doktor, tak ďakujem, že ste prijali pozvanie. A v podstate mám pre vás pár otázok. Nechcem sa mu dotýkať politiky, pretože dnes som nejak činný v politike, ale táto situácia, ktorá sa deje, sa dotýka už aj mňa a nemôžem sa na ňu pozerať. Ja mám na vás takú prvú otázku. Teda najprv pozdravujem vašich priaznivcov. Tak, ďakujem krásne. A všetkých. A ich bude stále viacej a viacej. Moja prvá otázka je, že čo sa tu deje? Ja v podstate som vo vzťahu k aktuálnemu stavu vždy dával svoje vyjadrenia, komentáre, či už cez blogy, cez Facebook, cez YouTube kanál. Cez YouTube kanál je to trošku také obmedzené, pretože keď tam spomeniete COVID diktatúru alebo očkovanie, tak už to ako mážu. No a bežne som hosťom Infovojny Slobodného vysielača, čiže tam hovorím presne, čo sa deje. Ide zjavne o demontáž štátu. Demontáž štátu nielen v rovine právnej, v podstate demontáž štátu v rovine právnej už začal skôr a treba rovno povedať, že ešte keď v prvej vláde, ešte za Dzurindovej vlády už začali prvky účelovej legislatívy. To isté robil potom pán Fico s Kaliňákom a s celým Smerom, dokonca keď bola jednofarebná vláda. Veď si spomnite na situáciu, že my sme na Najvyššom súde rozhodli o tom, že policajná inšpekcia pod politikom ministrom vnútra je nezákonná. Tak vystúpil v televízii na tlačovke Kaliňák s Ficom a že my urobíme všetko preto, aby sme zvrátili rozhodnutie Najvyššieho súdu. A hneď za to vstup pána Lipšica, že Harabin svojvoľne Keby bol právny štát, tak ten večer Čižnár vydá zatýkače na všetkých troch. Že nerešpektovali a navádzali na zrušenie rozhodnutia Najvyššieho súdu pod hlavičkou štátu, v mene štátu. A oni, ako ten minister vnútra, ten bol premiér jeden a tretí bol asi poslanec. Čiže jeden štátny orgán, alebo reprezentanti štátne, útočili na druhý štátny orgán. No a už nehovoriac o tom, že aj Fico a spol zrušili amnestiu, veď navrhol, že zrušenie amnestie to je demontáž právneho štátu. Potom prijímali účelové zákony, veď prijali účelový zákon Lex Harabin, aby sudca sa nemohol stať poslancom. Ale pritom v tom istom zákone sa hovorí, že sudca sa môže stať premiérom alebo teda členom vlády a to nebola politizácia justície. A teraz prijali zákon, už táto istá partia, v podstate v obratenom garde, že storočný politik, zlodej, vo výkone trestu odňatia slobody, to je jedno, že podmienečného, vo výkone trestu zákazu činnosti s podvodnou premiérkou, sa môže stať špeciálny prokurátor, neprokurátor. Čiže to nie je politizácia. No tak ako vidíte, to je absolútna demontáž, no ktorá pokračuje teraz v podobe inej, COVID diktatúry, kedy Mikas, to je jedno. Nech by sa volal aj Tikas, ale jednoducho vydáva vyhlášky, alebo vláda uznesení a obmedzujú ľudské práva. To je sloboda pohybu, sloboda pobytu, sloboda zhromažďovania. Dokonca aj medzi tie ľudské práva patrí aj základné práva ako sloboda podnikania, sloboda, teda ľudská dôstojnosť, nedotknutelnosť, právo na súkromie.
akékoľvek z týchto vyrataných práv je možné obmedziť iba zákonom. Musíme si zarepovať, lebo niektorí sú nedoslychaví. Keď sa hovorí, že zákonom, tak to je preto zákonom, aby autor zákona nemohol ľahko zneužiť svoje postavenie, pretože zákon vydáva parlament a nie jednotlivá osoba. A ten legislatívny proces pri prijímaní zákona je dlhší, príprava, pripomienkové konanie, zapracovávanie pripomienok, odstraňovanie rozporov, prvé, druhé, tretie čítanie a tak ďalej. A rozhoduje o tom 150 ľudí, vo Francúzsku 400 ľudí. Ale to aký parlament. A toto hovorí priamo ústava v konkrétnom článku, že obmedziť ľudské práva nemôžete na základe zákona, ale zákonom. Preto zákonom, lebo tu je ten špecifický proces. Ja. A to nehovorí len naša ústava, to hovorí Pakt OSN o občianskych a politických právach, Charta EÚ o základných právach, Európsky dohovor o základných ľudských právach a slobodách, kde sa v našej ústave aj v všetkých týchto troch vyrataných medzinárodných dokumentoch používa formulácia akékoľvek obmedzenie ľudského práva len zákonom. No a tu zbláznelo celé Slovensko, že nejaký Mikas vydáva nulitné akty. Tak, a nie že len ľudia, ale veď policajti, tí, ktorí ukladajú pokutu na podklade nulitného aktu, páchajú trestný čin zneužitia právomoci verejného činiteľa. Navyše, keď vás bezdôvodne zastavia, lebo on vás môže zastaviť iba vtedy, keď robíte niečo protispoločenské. Tak. Ale že vy si nenasadíte rúško, to nie je protispoločenská činnosť, lebo nemáte právnu povinnosť. Alebo že by pýtal od vás testovací pás. Veď vy nemáte právnu povinnosť. Čiže oni páchajú potom tí, ktorí ešte aj by vás obmedzovali, aj trestný čin obmedzovania osobnej slobody. Tak tam sú aj ďalšie trestný čin nátlaku a tak ďalej. Poškodzovanie cudzích práv. Dobre, pán doktor. No tak to je absolútna deštrukcia právneho štátu a tým, že sa tu urobila covid diktatúra, ktorá je zjavne na preformatovanie sveta. Niekedy sa preformatovával svet cestou vojny. Teraz to už nie je možné. Nie je to možné, lebo by zhynula celá planéta. No tak to globalistické sily robia cez toto covid divadlo a účelom a cieľom je čo? Zlikvidovať drobných stredných živnostníkov, podnikateľov, celé národné hospodárstvo a ovládnuť ekonomiky. Aby bola úzka oligarchická skupina, ktorá sa dohodne a nemôžu tu národné síly ovládať svoje územie svojho štátu. A cez tento proces dochádza znižovaniu stavu obyvateľstva, genocida, toto, čo sa tu robí, že 600 miliónov vyše eur je dané na testovanie. Na testovanie, veď keby som riadil tento štát, tak jednoducho urobím v prípade, lebo je to vírus, taký istý bežný vírus, aký bol 5 rokov dozadu, 3 roky dozadu a sme ho jednoducho zvládli. No keď má špecifika, no tak ako záchranné balíčky každej rodine potrebné preventívne lieky, vitamíny a je po víruse. To je umelo vyrobený problém. Za účelom tým, aby sa znížila populácia, a potom akože farmaceutické spoločnosti chcú zarobiť, tak ako očkovanie, ústavní činitelia propagujú očkovanie, ako podvodná advokátka v úrade a pritom máte istotu, že jej tam píchali
vakcínu? Tak ja tomu neverím. Keď podvádzala pri vstupe do komory advokátov, no tak nepodvádzala, že jej pichali tu vitamíny. Alebo krčmery. Veď keď má podvodnú vysokú školu, kde je Kováčik, Figel, táto, ako sa volá, Kalavská, celý rad ďalších tam podvodne získavali titul. Však keď nemali dostať titul a dostali titul, tak nikto niekoho skorumpoval. Tak. Tvrdá korupcia. No a títo idú, no a po očkovaní bude nasledovať čipovanie, najprv čipy, potom nanočipy, mikročipy, biočipy tak, pasy. A tak ďalej. Už aj pasy sú vonku. Však tu sa hrá o toto. Evidentne ide o zlikvidovanie malých štátov. No. A za účasti takýchto marionet, ako máme, hej, či už vo vláde, alebo v úrade nad Rašalkovičovom. Pán doktor, máme otázky, lebo vlastne odpovedáte mi už na moje otázky, čo je dobré. A ak tu zákon neplatí, čo je vlastne zákon, či teda mu rozumia tí, čo by mu mali rozumieť tomu zákonu? Tak ako je istý... Lebo ľudia nevedia, čo robiť v tejto situácii, sú v strachu. Mne veľa ľudí píše, čo máme robiť, keď ma zastavia policajti, alebo potravinám ma zastaví, že nemám rúško. Tak jednoducho, čo si to dovolíte? A sú vystrašení, že vlastne ako... Čo si to dovolíte? Jak vás môže predávačka kontrolovať váš zdravotný stav? Kde sme? Alebo SBS krdaj. Ale tak ako? Tak. A vy si dovolíte kontrolovať jeho? Však aký on má titul? Kde on má právo moc? Kde má zmocnenie zákona? Veď, vy čo? Však vaše zdravie to je vaša súkromná záležitosť. Tak, s tým súhlasím. Hej. Tak ako to nie je možné. A jednoducho, poučenie pre ľudí. Aké? No jednoduché. Čo si to dovolujete? Keď chcete ma kontrolovať, nemáte na to právo? Páchate trestný čin zneužitia právomoci verejného činiteľa? Podávam na vás trestné oznámenie, ukážte mi číslo. Jak sa voláte? A keby aj následne vás zobrali na polícii, tak tam do zápisnice podajte iba trestné oznámenie na autora. Žiadna výpoveď, neplatiť pokuty a doručiť domov. Veď som urobil celý rad právnych analýz a vidíte, že nikto, veď to hovorím rok, nikto to nespochybnil, lebo argumenty sú neprestrelné, tie, čo som vám v úvode povedal. Čiže vy nemáte žiadnu povinnosť nosiť rúško, žiadnu povinnosť testovať sa, už vôbec nie rodičia do školy, už vôbec nie, že by ste mali zakázané ísť do reštaurácie, že by ste mali zakaz pohybu z okresu do okresu. Tak, ako, viete čo, minulé... Ale čo tí ľudia majú robiť, lebo oni sa boja? No tak ja vám poviem, čo majú robiť. Rozumiem, že oni sú v hypnoze. Ja som nebol, moja manželka, dcéra a ešte jeden známy a jeho rodičia išli v motorovom vozidle. A išli, boli až v Rimavskej Sobote, urobili si výlet, ako však, keďže je vyučovanie cez počítače. Cez počítače, môžete operovať človeka cez telefón. Toto je ďalšia vec, ako znižiť úroveň školstva. No a teraz ako zastavili ich dvaja policajti. A teraz moja dcera teraz končí ako právo. Posledný ročník, to je najmladšia. A že doklady. A dcera im hovorí. Na základe čoho chcete doklady? Nedáme vám doklady. Čo sme urobili? Že COVID testy nemáme. Vy nemáte ani jeden? Nemáme. Teraz nevedeli čo? A že doklady. Nedostanete doklady, lebo my sme nič nespáchali a vy nemáte právo z ničoho nič nás kontrolovať ani zastaviť. Teraz akože nevedeli čo, tak policajtka tam jedna bola. To mi referovala aj manželka, ktorá bola hrdá na dceru. Tak zákony mali študované. A že ako, my sme vás zastavili, hej? Lebo môžete byť sledovaní. A dcera hovorí, všetci sme sledovaní? Všetci? No a keď sme sledovaní, tak musíte mať identikit, hej? Že to nie som ja, ktorého máte v sledovaní, ani nikto z nás.
Tak čo tu rozprávate o sledovaní? A teraz ešte už nebolo čo? Hej? Tak tá policajtka, alebo policajt, lebo hovorí, tá zostava bola žensko-mužka, že ale dcere sedela vzadu, že nemáte zapnutý pas. A hovorím, však ako keď sme zastavili, tak som si ho vypla, ne? No. Okna dole, odchod domov. Ani nepipli. Tak sa tak treba brániť. Čo si to dovoluješ? Páchate trestnú činnosť zneužitia právomoci verejného činiteľa. Netreba sa báť. Slušne, Tak. ale rázne. A nekompromisne a argumentačne. Vieš, ako... Ja... Nie teraz ako súdruh Žilinka, hej, po roku sa spamätal, že dáva aj to len 2, hej, na ústavný súd. Alebo Patakijová. Ja som rok dozadu hovoril, o čo ide, som urobil právne analýzy. A dal som na Facebook. Prečo? Prečo sa teraz spamätali? Veď Žilinka má možnosť okamžite trestne stíhať. Mikasa, keď vydáva akty, ktoré obmedzujú ľudské práva. Nemusí ísť na ústavný súd. To je čerstvá informácia teraz. Prosím? To je čerstvá informácia. Však to včera, alebo predvčerom podával. No ale však to je alibizmus. Ale už je situácia aj pre nich neudržateľná. Lebo vidia, že je jednoducho, že som povedal pravdu pred rokom. Aj som to dal na papier. Takže ako keď nezaplatíte na mieste a keď regionálny úrad, hej, vám doloží, lebo policajti už potom sú ako mimo, Dajú bokom. hej, tak jednoducho odvolanie a okamžite na toho, ktorý je tam podpísaný trestné oznámenie za zneužitie právomoci verejného činiteľa. To isté sa viaže aj k tomuto debilnému vydaniu, ktoré teraz včera alebo predvčerom, že kto pôjde na zahraničnú dovolenku, že budú dávať 1000 eur pokutu. To je to isté. To je to isté, to je nulitný akt, ktorý nemá oporu v zákone obmedzenie ľudských práv. Veď pozrite sa, keby nešlo o toto, čo hovorím, tak ako bránilo by parlamentu prijať zákon, však oni aj nakazený. Na Vianoce rokovali nakazený. A nakazený vtedy vydal vyhlášku, že môžu aj nakazený. A nakazený vydali. Asi nakazenú vyhlášku, to je druhá vec, ako právnu normálne neviem jakú. Ale keď zasadali za tento rok, kedy akože je tu mediálno-politická hysteria, to nie je žiaden problém. Ako, jak som povedal, ako ja to nepodceňujem, lebo ja vitamíny jem tak, ako som predtým jedol, aj teraz jem, ako nič nepodceňujem. Ale je to bežný vírus. No, tak keď sú také dôležité tie Mikasové opatrenia, no prečo nezasadne parlament a nedá to do roviny v súlade s ústavou? Veď za rok mohli aj 150 krát zasadnúť a mohli prijať. Prijímame zákon od 1. apríla do 1. júla. Občania Pezínka nesmú chodiť po ceste, iba po chodníku. V poriadku, ja to budem rešpektovať. Veď ako, ja nikdy som nepovedal, že treba sa správať arogantne proti právnemu ústavu, ale platnému právnemu ústavu. A prečo to neprijali? No neprijali to jednoducho, pretože sa boja prijať, obmedziť ľudské práva, lebo poznajú to, čo som povedal. Ústava, Pakt OSN, ktorý je súčasťou v tomto smere našho právneho poriadku. Charta EU, Európsky dohovor, lebo poskytuje vyšší štandard ľudských práv. Boja sa, pretože by tam boli podpísaní na tomto zákone. No a takto to posunuli na Mikasa, hej, a na vládu, ktorá je 16 členná, hej. No. A potom, keď dojde k zodpovednosti škodám, tak čo sa stane? Mikasa zavrú do Pezinku, nebude trestnej zodpovednosti. A ešte do akej polohy to dali, hej? Testovať. Akože dobrovoľne. Dajú vám podpísať, ak dobrovoľne, ale zároveň je to vydieracko natlakovo, lebo nepustia vás do zamestnania, nepustia vás tam a tam. A keď sa niečo stane, štát kúpil vakcíny, kde
výrobca vám negarantuje náhradu vedľajších účinkov. Však to je totálne poškodzovanie svojich občanov. Tak si viete predstaviť, že vy niečo kúpite normálne iné a nemáte garantované, že sa to pokazí a tak ďalej. Všetkých výrobkov máte, a tu nie. Tak nie je to podvod na občanov za naše peniaze, za naše dane. A ešte kúpia vakcínu a má, ja neviem ako, niektorá má 60%, 70% spoľahlivosť, niektoré majú aj 92%. No ale kúpite si vy auto, kde výrobca vám povie, že brzdy majú 92% spoľahlivosť. Kúpite si také auto? Ja tomu úplne rozumiem. No, kúpite si a pozrite tu, ako nutia občanov, aby sa išli očkovať. A to je akože tá najkvalitnejšia a iné. No kúp si ty auto za 62% spoľahlivosťou a choď, aj na San Francisky most. No ale ja mám pocit, že no, tak ako hypnoze, ako ich vieme nejakým spôsobom prebrať, lebo ja to vidím, že ľudia sú nagorení. Na ulici sami je rúško, v lese rúško, všade rúško. Deti malé rúška. Vyslal mi jeden rodič, že deti pláču, prídu zo školky, že majú rúško popod nos a že im hrozia poznámkami v škole, keď nemajú rúško na nose. A deti plačú, že čo s tým proste, že tí rodičia sú, a neposlá sa za rodičia za deti, proste mám zvukov a no tak ako, ale to nevyriešime my dvaja. No ja rozumiem. To nevyriešime. Ale buď máš svoju dôstojnosť, alebo nemáš svoju dôstojnosť. Potom sa nešťažuj, že dieťa má choroby, ty máš choroby, že máš vedľajšie účinky. Keď vieš, že to je tak, a to je aj vaša úloha, keď ste sa podujali na toto poslanie, aj moja úloha, že poukazujem na to, čo právo je, čo právo nie je a o čo sa jedná a o aký kardinálny podvod v tomto smere ide. Ale ľudia nemôžu akože oddáme sa osudu, my nemôžeme nič. Tak toto nie je filozofia. Toto nie je filozofia. Že ty budeš počúvať, no prečo? Čiže budeme pre mňa je, viete, ako aj smiešne, keď niekto hovorí aj z týchto opozičných poslancov, že toto sú ako opatrenia také, onaké a nasadia si rúška. Fico, Kotleba si nasadí ešte, tak? Tak vy si viete predstaviť, že mňa by niekto donútil v parlamente, že by som ja mal rúško. Toto si viete predstaviť. Lebo keď si niekto dá tak rúško, a na nose už nemá, tak je schizofrenik. Lebo na jednej strane tvrdí, že netreba rúško, lebo si dá tak, a že nos má, na ústa má. Že netreba. Chce demonstrovať, že to je nulitné. A na druhej strane si rúško dá. Tak nie je to schizofrenik? To je schizofrenia. Ťažká schizofrenia. Tak keď nemám právnu povinnosť, tak ju demonstrujem a práve tu úplne zlyhali opoziční poslanci, pretože nepovedali jasne, že tu právna povinnosť nie je. Že tu nie je. A dokonca v prvej etape ešte apríl minulého roku podporovali všetky tieto nezmyselné akty, kedy začínali celoplošné testovanie, to Pellegrini, Fico, všetci to podporovali. Až potom, keď to dopadlo po tej prvej etape tak, ako to dopadlo, tak potom už začali kritizovať. Ale až vtedy, keď Matovič povedal Sulíkovi, že nakúpil psie testy. Však ako keď už ľudia nevidia toto, že sám Matovič hovorí, že som vás dal testovať psími testami, aj napriek tomu si dajú rúška a chodia ešte sa testovať. Veď to už je skutočne silné. To už je prúser. Tak ty vieš, že ťa testujú psími testami, aj napriek tomu nastrčíš hlavu, aj nos. Tak. Čiže oni sa priznali, že psími testami. Čiže Slováci by mali vedieť ovládať zákony, ústavu a študovať. Samozrejme, tu je skutočne právna osveta a jednoducho uplatňovať zákony. Nedovoliť, aby ti niekto siahol na tvoje základné ľudské práva. A správaj sa dôstojne, uplatňuj si to. Uplatňuj. Neexistuje. Ale hovorím, v tejto etape nezaplatiť pokutu, podať trestné oznámenie a keď ti dojde písomná pokuta, podať odpor a trestné oznámenie na autora. A na policajto, keď vás zastaví kvôli rúšku,
zneužitie pravomoci verejného činiteľa, keby ste hovorili, že ľudia skutočne, niektorí sú ako skutočne zmagorení. Tak. Veď ako, ja som bol tu, jak bývam, blízko, tu je to jazero, jak sa to volá? Štrkovecké. No a teda, to už boli, hej, tie ďalšie, aj respirátory a teda syn bol s vnúkom a ja s manželkou sme išli, manželka išla sa hrať, hej, na preliesky a my so synom sme rozprávali. Ja samozrejme, že som nemal rúško a ani syn, ale aj tam ďalší boli takí, čo majú, čo nemajú. Ale vonku ste boli. Hej, vonku, však ako pri jazere, okolo obeda. Hej. No a teraz sme rozprávali a jeden, ako skutočne to ako... My sme tak stáli na chodníku a on prišiel zozadu tak k nám. A ešte akým fanatickým spôsobom. Dvaja boli dospelí a tretí bol na vozíku. Hej, a ten ako začal ako vo vzťahu ku mne, pán Harabin, ako toto je občan, hej, čo je na vozíku a ja ho poškodzujem, lebo nemám ruško. Rafinovaným slnečkarským liberálnym spôsobom, akože že by som zaútočil na toho postihnutého, hej. A ja mu hovorím, viete čo, choďte preč, akože ja s vami ako nechcem rozprávať, hej. Choďte preč. A keď ste nakazení, hej, však vidím, že ste nakazení, lebo ruško máte, hej, ako ja som zdravý človek, ako, tak choďte preč, choďte sa domov vlečiť, na čo sa tu prechádzate na chodníku, choďte to vyležať pre Boha živého. Čo to bude argument? Hej, a on teraz nakoniec vyplulo z neho, že to bol redaktor Markízy, nejaký Pavlík, lebo on to potom dal na Facebook, ale zamlčal za vážnu vec. Lebo on, keď som mu povedal, že choďte to vyležať, lebo ste chorí. Nie, ja mám test, že som zdravý. A on mi hovorí, a to zamlčal na svojom Facebooku, aby som ja jemu ukázal test, že som zdravý. A ja mu hovorím, viete čo, ukážte mi test od psychiatra, že vy ste nenarušený psychicky. A to už ako neuniesol, tak potom odišiel preč. To je ten idiotizmus. Veď keď vám niekto povie, daj mi test, no tak ty mi daj test o tom, či si zdravý, ale čerstvý od psychiatra, lebo to už je ako uchýlka. Uchýlka, ale ťažká uchýlka. Žiaľ. Dostali sme sa do tohto stavu, lebo vy ste to pomedovali, že mnoho ľudí sú zmagorení. Pozor, nakoby. Absolutne nevnímajú realitu. Realitu je ako ovce, však o to išlo, že cez mediálnu masovú hysteriu úplne ohlúpnuť ľudí, že konajú proti sebe. Mňa zaujíma jedna otázka, pán doktor, že kde ako Slováci a Slovensko sme zlyhali. Či taký prišiel nejaký moment, lebo niekde musel prísť ten moment, kde sme proste sa akoby odtrhli, lebo ja to vidím teraz, ako by to išlo do záhuby celé. Počkajte, tak to teraz otvárate úplne problém, ktorý nesúvisí iba čisto so Slovenskom. Lebo túto hysteriu sledujete aj v západnej Európe, aj v susedných štátov, aj v Severnej Amerike, aj v niektorých štátoch, aj v Afrike, aj v Ázii, nie všetkých, chvála Bohu. Takže to nie je nejaká výnimočná pozícia Slovákov a Slovenska. V podstate západná Európa už minimálne 20 rokov je riadená globálne, nadnárodne. A tí reprezentanti štátov vrátane u nás na Slovensku, to nie sú ako štátnici a reprezentanti štátu. To sú marionety. Vy môžete porovnať Merkelovú s Kohlom. Môžete Macrona, ktorý má 40-ročnú babku doma v posteli, o 40 rokov staršiu, porovnať s De Gaulleom, alebo Valéry Giscard d'Estaing, alebo Pompidouom, alebo Tsiprasa s Papandreom. Môžete? Veď ako to nie je.
Zvrátené trošku. No tak ako to sú všetko marionety, ktoré sú skorumpované. A skorumpované marionety musia robiť to, čo im je diktované zhora. Hej? No, pozrite si teraz situáciu so Sputnikom, áno? A zoberte si postoj v rámci Vyšegrádu. Babiš je marioneta. Naša podvodne zapísaná advokátka je tiež marioneta. A porovnajte si Orbána. No, tak títo dvaja sú úplne pod nadnárodným vplyvom na absolútne Česko aj Slovensko. A Orbán sa správa normálne. Prospech svojho národa, prospech Maďarska. A bez toho, aby nadnárodné štruktúry hoci ho davia aj v rámci Európskej únii, správa sa normálne. A objednal ruskú vakcínu Sputnik, aj čínsku vakcínu. Správa sa normálne. A o čo sa hrá? To treba načať aj do zahraničnej politiky, aj do suverenity štátu, lebo keď chcete riadiť štát, tak musíte poznať trošku. A tí, ktorí sú vo funkciách, nemajú ani šajn o riadení štátu a vôbec medzinárodných vzťahov. A tým, že objednal čínsku, aj Rusku, tak tie sily nadnárodné, aj Európskej únii, ktoré na neho davia, už sú v konfrontácii aj s Ruskom, aj s Čínou, ich ekonomickými záujmy. Capisco italiano? Áno, hej, prosím. Dobre o tom hovoriť. No tak ako, veď sa treba správať takto, a tým pádom, lebo štát nežije izolovane, ani jeden. A my sme mali štát, tak my musíme ako kľúčkovať a manevrovať tak, aby sme si akú takú suverenitu ako udržali. Lebo čo potom nám hrozí? Nehrozí potom napríklad reštaurácia Rakúsko-Uhorska? Lebo ste načali takú otázku. No, že kam to smeruje? A že Matovič pozve tu rakúskych a maďarských lekárov. To ako to vyslal symbol, že my sa chceme navrátiť do Rakúsko-Uhorska. Veď treba veci čítať aj v symboloch. To nie sú žarčiky. To nie sú náhody. To fakt nie sú náhody. A keď to niekto nevidí, tak bude tu 500 je prvá alternatíva, alebo druhá, nechce to vedieť. Mňa zaujíma jedna otázka, pán doktor. Doteraz neviem odpoveď. Keď taxikár chce robiť taxikára, musí spraviť testy. Môj otec bol v železnici 40 rokov, musel mať testy každý rok. Prečo nemá politik? To znamená, že človek, ktorý dajme tomu je narušený psychicky, riadi štát, vlastne riadi aj zdravých ľudí. Lebo v politike môže asi zrovna teraz každý. No, tak tu sa... Ak môžeme sa o tom baviť. Samozrejme, že môžeme. Tu ste narazili na to, čo by malo byť štandardné a čo by malo byť normálne a čo niekedy štandardné a normálne bolo, keď sme hovorili o tých personálnych prípadoch v západnej Európe a čo v rámci totálnej ako globalizácie a koncepcie nového svetového poriadku ustúpilo do úzadia, pretože tí normálni politici a tí štandardní reprezentanti štátu by toto neakceptovali. Tak je teda taká koncepcia vystrčiť marionety, ktorých držíme. Teda držíme ich cez úplatky. Držíme ich cez moc prostitútky. Držíme ich cez plagiatorské tituly a musia robiť to, čo my chceme. Žiaľ, dnes sa stalo to, a toto vám na rovinu, a to je zase v rámci deštrukcie štátu ako takého. Čím hlubší minister, tým lepší člen vlády. Čím hlubší
lekár, tým lepší primár. Čím hlubší sudca, tým lepší predseda súdu. Čím hlubší prokurátor, aj neprokurátor, aj zlodej, tým lepší špeciálny prokurátor. Čím hlubší policajt, tým lepší náčelník. Čím hlubší učiteľ, tým najlepší riaditeľ školy. Čím väčší plagiátor školský, tým je najlepší minister školstva. Veď je toto normálne, že by plagiátor bol ministrom školstva. Veď za štandardných pomerov to podvádzal pri titule, on podvádzal. Ale to nie je spojené len s podvádzaním, to je spojené s korupciou, lebo on, keď niečo napísal za štandardných pomerov, mu komisia to nemôže dať. Čiže on ju uplatil, čiže korumpoval. Tak taký človek nemôže robiť ani kotolníka na základnej škole, ktorá má 10 žiakov. A on je na čele rezortu školstva. Ako ja nehovorím do vetra, hovorím tvrdú realitu. A to je stav, ktorý vyhovuje tým architektom nového svetového poriadku. Pretože toto sú ľudia, ktorí odobria všetko. Tí by obetovali aj vlastnú matku, otca, aj svoje deti. Tak. Len za svoje momentálne pohode a držanie funkcie. No sú vydieraní. Toto je, čo ste položili. Tá chobotnička niekde hore začína a ide až sem. A len takí ľudia, lebo normálny človek predsa by nerobil toto, že dá 600 miliónov eur na psie testy. A ešte sa aj prizná. A generálny prokurátor nič. Psie testy. Generálny prokurátor tu vidí, že sú podvodné tituly, nič. A čo? Veď fungujete na internete, máte partia 1, 2, 3, na nejaká SROčka, ponúkame diplomovú prácu za 200 eur. Ponúkame rigoróznu prácu za 1000 eur. Ponúkame spracovanie školskej analýzy. Však ako keď som generálny prokurátor, tak urobím revíziu všetkých týchto, nabehnú tam domové prehľadky, zhromaždíme všetky dôkazy, čak vy podvádzate. A však keď vy toto ponúkate, tak vy ponúkate podvod. No tak ako takto. Matovič robil školu tak ako... A on ešte sa prizná, že ja som len opisoval, však ja som len debil, ale riadím vás. Však ja som len debil a ospravedlnil som sa vám. No. Však ako čo, nie ste spokojní, ja som debil, ale som sa ospravedlnil. A druhý plagiátor na čele parlamentu, daňový kriminálnik, podvodnička, advokátka v úrade prezidentskom. No tak ako taký štát z hľadiska nadnárodných štruktúr, však to je ako... No o tom hovorím, že to není nefér voči Slovákom, takým fakt, že... No ale tento systém máte pomaly v celej Európe. Však ako Biden, však ako vyhral prezidentské voľby, celý národ vie, 80% sme volili niekoho iného. Áno. A ten je v úrade. Však to 80% Američanov vie. No ale však v podstate Biden, jak som povedal, Biden nikdy nebude prezidentom Spojených štátov a tak sa stalo, lebo Biden je prezidentom rozdelených Spojených štátov. Áno. Tak to je. Však ako už začína rozklad Spojených štátov. Keď bolo rozhodnutie ústavného súdu, ich ponímaní najvyššieho súdu ešte v decembri minulého roku, kedy na podklade návrhov Trumpa o falšovaní volieb a neaplikácii federálnych zákonov štátmi Pensylvánia namietal to a ústavný súd, teda najvyšší súd, ktorý aj ústavným súdom povedal, že akože neplatia federálne zákony, ale ich republikovia mohli si zmanipulovať voľby. Čiže čo povedal? To je rozhodnutie najvyššieho súdu USA o zrušení USA, lebo tým pádom dali jasne najavo, že neplatí federálna ústava, tak vy ostatné štáty máte tým pádom zelenú. No a už Oklahoma napríklad, tak ako niekedy Litva a Estonsko išli v úvodnej etape rozkladať bývalý sovietský zväz v 90. rokoch, tak teraz Oklahoma už podala žiadosť o preskúmanie. Guvernér začal už preskúmávať, to je taký maličký štát, ako voči Rusku bola niekedy Estonsko, Lotyšsko. No, čiže a to je tiež akože riadne, a to treba vedieť čítať.
A treba sa tomu rozumieť a treba na to ako reagovať. Malé štáty majú len ten osud, že musia so všetkými vychádzať dobre, aby si udržali štátnosť. Tak. Pán doktor, ja viem, že my to asi nezmeníme dvaja, a tak možno takým záverom, čo by ste našim Slovákom odporúčili? No hlavy hore, ruška dole. Sú strachu, to je vidno. Proste. Nemajú právnu povinnosť, tak ako som povedal. Nemajú právnu povinnosť. Veď tých analýz som urobil toľko, treba sa správať tak, netreba si dať zobrať to, čo je súčasťou ich identity. A tie práva, o ktorých sme rozprávali, to je súčasť ich identity. Je to ako ťažká pozícia, pretože toto je tak masový, rafinovaný, stupňovitý proces, že mnoho ľudí akože to nedokáže odhadnúť. A to má také etapovité kroky, ako sme spomínali. Najprv rúška, no tak ako, niektorí sú ako čo, no tak ako to vydržíme. Lebo ako, keď som bol v Tatrách, tak sme sa o tom rodine bavili, a tak ako toto, aj takí susedia, však ako to už vydržím. A hovorím, no dobre, ako však daj si rúška, ale zajtra budú testy a tedy ešte očkovania ani vôbec nehovorím, potom očkovania, nič ako, očkovať sa už nedám. No tak a potom ti urobia, obmedzia ti pohyb, lietadla a tak ďalej, cestovať, toto neurobí. No, ako, aj to tu. To je tak rafinovane organizovaný proces, ktorý smeruje, ešte raz hovorím, na preformatovanie ekonomiky, zlikvidovanie národných ekonomik, národných štátov, zníženie populácie. To je tá známa vec, že akože 10 miliard je veľa, čo je ako absolútna tupina. To je to, len globalisti hrajú na to, aby sa im ľahšie ako žilo, pretože si zoberte, ako 10 miliard je veľa. Naša Zemegula planéta si vždy poradila počtom obyvateľstva. Tak si zoberte len rozlohu Zemeguly. Tak keď v Japonsku žije toľko ľudí ako v bývalom sovietskom sväze, tak tu môže byť aj 20 miliard, lebo však keď pokryjú rozsiahle územia, doposiaľ neobývané, tak aký mať vôbec strach z toho, že by planéta Zem nepokryla takýto počet obyvateľstva, tak ako prichádzajú s teóriami pandémie, Gretka a spol, ekodiktatúra a masírovanie mozgov. Táto je skutočne COVID divadlo, veď však tam len ide o nábalenie si ako vrecák, a tieto farmaceutické spoločnosti skutočne korumpujú, a môže sa vyrobiť vakcína, na počkanie. Tak ja sa očkovať nikdy nedám. A keby už mi lekár povedal, že ako áno, ale to by som musel mať preverené po viacerých, tak vtedy by som sa dal očkovať. Ale jedine ruskou vakcínou alebo kubánskou, lebo svetová medicína, aj veda v medicíne je v Rusku a na Kube. To je. Tak vidíte, čo sa teraz deje, a oni z vakcíny robia hybridnú vojnu. Korčok, ktorý trčí z kloaky Sereša. Však to neviem ani pomenovať ináč. Však toto nemôže zdravý človek povedať. Však ako človek sa musí hanbiť za to, že to nosí slovenskú národnosť. Toto čudo. Tak. Hlboký rozhovor. Som sa rozohnil, ale tak pre mňa je to typické. Ale musíme ľudí prebúzať, lebo ma to mrzí skutočne. Ja vidím, ľudia plačú cez oči a rúško majú zakryté. A nevedia vlastne, že doľava doprava, no musím do tej práce, lebo mám 2 deti a nemám z čoho žiť. To sú tie spôsoby vydierania, natlaku, bočné, ekonomické, iné, zdravotné a tak ďalej. Máš ísť na lekárske vyšetrenie, ktoré nesúvisí vôbec s covidom, ale musíš mať covid test. Prečo? A za čo? A neliečia ti
tvoje diagnózy, ktoré máš, operácie, ktoré máš. Nie sú iné choroby, vlastne, že nie sú iné Však choroby. ako oni navýšili počet mŕtvych preto, lebo vyrobili tu neexistujúci problém. Hej? Neexistujúci problém. A už nehovoriac o tom, že ako zlikvidovali už drobných stredných podnikateľov. Však ty ako čo? Hej? Tak celý život robili, poctivo pracovali, dreli, postavili nejakú firmičku, nejakú reštauráciu. Hej? A teraz všetko je zničené. A teraz čo tomu manželovi povie manželka? Hej? No tak ten slabšie povahy, slabšej chrbtovej kosti sa budú ľudia vešať a samovraždy. Alebo zoberú vidly lopaty a budú ich byť ľava, nie ľava. Toto chceme? Hej, aby to došlo do krvi prelievania, to nechceme, lebo to chcú práve tí architekti, hej, toho svetového poriadku, aby vyvolali Majdan. Aby došlo k zníženiu populácie. Hej. Takže treba veci pomenovať a ľuďom vysvetľovať. No a ako trpezlivosť. Trpezlivosť, ale trpezlivosť má tiež svoje medze. No a musia vedieť ľudia, že koho volia. Ale rojčenie nikomu nepomohlo. Ale nehovorím o násilí. Nikdy nie. Násilie tiež nikomu nepomohlo. Lebo násilie a vôbec všetky revolúcie sú robené cestou globalistov, ktorí majú svoje ciele cez krvi prelievanie. A nikdy to neboli záujmy a potreby bežných ľudí. A čo chceme? Však chceme len sociálne spravodlivú spoločnosť, kde by ľudia žili dôstojne. Každý, aby dôstojne žil. Nielen úzka skupina oligarchov, ktorí potom cez manželky robia charitatívne akcie. Prišli do nemocnice. Manželka to a to dala taký a taký dar. Tým postihnutým ľuďom alebo dôchodcom. Predtým ich oligarcha, jej manžel okradol poriadne a potom dá milodár. A postaví chudoby. Tak toto je spoločnosť. A toto nemôžeme akceptovať. Ale ľudia nad tým sa musia zamýšľať. Budem tomu veriť. Že to bude zlepšovať, lebo teraz to ide asi do záudy. Tak, presne, nemôžeme byť pesimisti, musíme byť optimisti. A väčšine pozitívni. A presne tak, a nemôžeme sa podať, pretože je nepriaznivá situácia. Pátor, ďakujem za váš čas, za príjemné slova, držím vám palce, nech ste hlavne zdraví. Tak aj ja pozdravujem vašich divákov aj poslucháčov. A verím tomu, že aspoň časť ľudí sme týmto hovorom prebrali a zobudili. Ďakujem krásne.